Tak ahoj, prvý videotip tohto týždňa pre bojovníkov je izometrické cvičenie na vykonanie úderu alebo na zlepšenie a posilnenie svalstva a vytrvalosti úderovej techniky. Postavíš sa k stene, vykonáš úder na stenu, nevykonáš ho naplno a vrátiš sa a priblížiš sa do nejakej polovičnej fázy. Celým telom vlastne prenesieš váhu tela cez pažu na zásahové miesto a udieraš. Vykonáš tlak. Tlak v smere úder. Tlačíš. Celej sily. Tlačíš zhruba nejakých 15 sekúnd. Pričom zapájaš, sám to budeš cítiť, že zapájaš všetko svalstvo, ktoré je naozaj potrebné počas vykonávania úderovej techniky. Po 15 sekundách vymeníš pažu, znova vykonáš techniku, nastavenie tela nech je dokonalé, do techniky a znova udieráš. Zatlačíš, tlačíš. Tlak musí byť maximálny. Vyvíjaš maximálny tlak na stenu v smere úderovej techniky. To zase bude trvať nejakých 15 sekúnd. Za ten čas si druhá ruka oddychla a môžeš kľudne to znova zmeniť, tlačiť zase druhou pažou. Takto striedaš. 10 krát to urob jednou rukou, 10 krát druhou rukou. Celé toto môžeš kľudne cvičiť až do zlyhania svalstva. Tak uvidíme sa v ďalšom videu.